Veramino es to počuje normálne piči z hýza. Dnes som bol v Čechách sa nafúkať ako míč. Však víš čo myslím, víte áno. A som došiel taký do kaufu, že na Kubevu. A reku už na samoslužnej zaplatené idem víc. A kúkam vráta sa neotvárajú. A maturujem tam ako kokik, že čo či a bojak. No a v tom náka puchra spoza chrbta, že to tak padne. Musíte naskenovať žiarový kodik, aby vás pustilo z pútor. A som sa v rýchlosti obzrel, že jak opustiť vám. Tak som nezapustil direktívny čarovaný kodiček na líčko, že by som tam mal čo naskenovať. Chápe, potom som jej to ešte pofúkal, že by ju nebolelo o very. So respestar, prosím ťa, potrebujem súrne popestovať troskiny. Viesť pre kamošov a som počul zem, máš pekný bazén, ho